Tak, pekný deň, alebo večer, alebo kedykoľvek to pozeráte. Náš obľúbený pozdrav na úvod. Máme tu hostku dneska. Teším sa, je to kolegyňa Silvia Galová, MCC a ešte aj IMCC tituly máš nejaké? Až nejaké sa No, dajú. no, no, no. Dobre. Takže titulov veľa. Keby ste si chceli, určite si dohľadáte. A ako ty vieš, my sme už mali nejaký rozhovor spolu takto, sme sa rozprávali a ako vieš, my hosti nepredstavujeme, takže nemusíš celú biografiu dať, ale možno tak, čo ťa tak rolovo profesionálne definuje, keby si chcela. Rozhovor bude o supervízii v rôznych kontextoch, lebo ty robíš supervíziu v rôznych kontextoch, tak aj s nami spolupracuješ, tak povedz niečo o sebe. Uh-huh, uh-huh. A moje hlavné role sú okolo koučovania, supervízie a mentoringu, kde dá sa povedať, že to aj robím, ako vykonávam s klientami a zároveň to aj učím, veď aj spolu na výcviku alebo supervidujem supervízorov aj u teba na výcviku. A vediem aj koučovací výcvik, takže skutočne, že mám také tie... A to ma na tom dosť baví, že mám vlastne akoby ten pohľad z tej skúsenosti s tými reálnymi klientami a stále mám reálnych klientov aj v koučovaní, aj v supervízii, aj v mentorovaní, že si to držím. A nemyslím tým mentorovanie ICF, Mhm. mentoring na posudzovanie nahrávok, Mhm. že stále sa akoby držím v tom, aj v tej praxi a potom mi to učenie dáva akoby veľký, veľký zmysel. A, a ešte sa definujem, je transakčná analýza. Moja láska, pripravujem sa na tie záverečné skúšky postupne, pomaly, ale iste, lebo A budú tento rok? neviem, či stihnem ešte jesenný termín, Mhm. takže nesľubujem, ale keď nie jesenný, tak určite jarný. Mhm. A to len taká akože zaujímavosť perlička, že 2500 hodín potrebuješ v koučovaní, aby si sa stal MCC coachom, 2500 hodín skúseností, teda jedna z tých požiadaviek, čo sa týka skúseností. A v transakčnej analýze to máme 2500 hodín na tú vstupnú prvú Mhm. kvázi takú štátnicovú skúšku. Takže Mhm. niekde som možno na to master a niekde Mhm. som úplne na inej časti tej cesty. Mhm. Mhm. A pritom je to Vydáva stále 2500 hodín. Chápem. Hej, a to mi dáva do života takú pokoru, že Mhm. Mhm. hlavne tak, akože hlavne poďme hej, Hej. dopredu. Hej, a to je vlastne transakčná analýza, keďže to viem, tak to poviem pre oblasť organizácie, Áno, alebo áno, hej, áno. keď sa zastavíme, tak čo to vlastne znamená transakčná analýza pre oblasť organizácií? Nechcem o tomto mať rozhovor, ale Mhm. napriek tomu mi to nedá, tak som sa Mhm, spýtal. mhm. No ja sa teším, že sa pýtaš, lebo však naša srdcová téma. Transakčná analýza ako jedna z mála smerov má tzv. Aplikačné oblasti. To znamená, že my sa odlišujeme od kolegov iných transakčných analytikov v tom, že kde primárne pracujem. A tie Mhm. aplikačné oblasti sú napríklad psychoterapia, poradenstvo, organizácie, Mhm. education, vzdelávanie. A eh, ten organizačný je fascinujúci v tom, že my teórie a modely transakčnej analýzy aplikujeme v kontexte väčších systémov, systémov v systémoch, aplikujeme v kontexte leadershipu, rozvoja organizácií, tímu, rozvoja manažerských zručností. Čiže je Mhm. to vlastne pre mňa tým, že ja mám vlastne ten korporátny background, ja som 8 rokov v korporáte robila na vzdelávaní a koučovaní, tak pre mňa sa to krásne akoby Mhm. spája, že rozumiem tomu Mhm. svetu, v ktorom aplikujem tú transakčnú analýzu a zároveň do Mhm. toho sveta to prináša úplne akoby nové pohľady na to, čo nie je až tak zvedomené, čo nie je až tak vidieť na tú prvú, akoby ten Mhm. prvotný prejav alebo symptom. V tých systémoch organizačných. Mm. No vidím snehuliaka za tebou, tam je. No, No, guličky, nie? Guličky, vidíš, ja ju áno, vidím tam, áno. no. A keď Áno, ich, ale keď, vidíš, že není to len ten základný, je to tam nie, aj nie, trošku je to, rozdelené, takže áno, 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 áno. Funkčné eh, dostavy. A chcem sa spýtať, keď vidím toho snehuliaka, si povedal, že kde ju aplikuješ, tak u vás na Krásnej, nie? Tam si na Krásnej, keď tak pozerám.
Teraz som doma. Teraz si doma. Teraz som doma. Áno, v mojej Ty domácej máš aj práci, že doma, ty máš všade. doma Ja mám aj nehuliakov. doma transakčnú Okay. analýzu. To je Kto ma zvláštne. pozná, tak vie, že Okay. proste to Ty je všade. taký, že žijem tým nielen akože, že čítajme si knižky a snažme sa to pochopiť, ale skôr, Mhm. že snažme sa to žiť a Mhm. rozumieť cez to aj sebe, aj Mhm. vzťahom rodine a tak. OK. Takže. OK, OK. Budeme sa baviť o supervízii. Rozmýšľam, že keď, ako si ty vlastne dostala k supervízii, lebo hovoríš o organizačnom rozvoji alebo o vzdelávaní ľudí v korporátnom prostredí alebo koučovaní. Ako si Mhm. sa dostala k supervízii? Mhm. Ako skoro všetko v mojom živote, tom profesionálnom za posledných 10 rokov, tak ten popud prichádza veľmi často od jednej osoby, ktorú obaja dobre poznáme, od Sandry Wilson, ktorá vlastne je transakčná analytička, koučka, vedie výcviky v koučovaní, Mhm. supervízii. A dlhé roky je to moja mentorka, blízka priateľka, blízka duša. A ona mi opäť raz tak povedala, že Silvia, myslím, že by si mala zvážiť supervízny výcvik, ktorý bude Mhm. Coaching Plus otvárať v roku Mhm. 2017. A ja, že dobre, tak Mhm. idem. Že ja niekedy, keď príde ten správny popud, ako moc nerozmýšľam, tak som sa vlastne ocitla na výcviku, ktorý vlastne ste priniesli, aj sme boli v ňom spolužiaci. A to bola taká vlastne tá moja prvá cesta na tú Mhm. supervízii. Mhm. A čo ťa na tom teda chytilo? Lebo veľa ľudí má absolvovaný supervízny výcvik a nerobí to, alebo z rôznych dôvodov, možno, že nie, že by nechceli, ale proste možno nie sú vytvorené podmienky v mnohých ako keby kontextoch. Čo teba na tom chytilo a aj to robíš? Ako... Mhm. Vo mne to spája. V tej dobe to spájalo, alebo bolo v takom súlade s mojou víziou a dnes tú víziu si teda naplňam. A to je to, že ja som chcela už vtedy prispievať do rozvoja koučovania ako profesie. Nielen ako byť, povedzme, dobrý kouč, ale začala som vtedy viesť vlastne aj tie prvé koučovacie výcviky také Mhm. väčšie, nemyslím teraz interné v Mhm. korporáte, ale také väčšie. A Mhm. začala som cítiť takú, akoby, že baví ma a nebojím sa tej zodpovednosti voči profesii a práve naopak, že rada by som tú profesiu kultivovala a pomáhala v jej rozvoji, v tej osvete o tom, že čo je to profesionálne koučovanie, alebo aj mentoring sa potom k tomu Mhm. časom pridal. A vlastne na tej mojej ceste, že stala som sa postupne výcvikárkou, akoby človekom, čo Mhm. vedie výcviky. Stala som sa, pôsobila som v rôznych profesných organizáciách, kde som sa tiež snažila akoby cez tú prácu rozvíjať tú našu profesiu. Tak vlastne dodnes je to súčasťou tej mojej akoby takej tej vízie, že dávať niečo komunite. Ani tak Mhm. nemyslím, že dávať späť, ale dávať jednoducho tej komunite niečo, aby sme si rozvíjali a kultivovali to profesionálne Mhm. koučovanie alebo tie rozvojové profesie vlastne v rámci nášho československého priestoru, lebo aj Mhm. v Čechách pôsobím. Čiže vlastne supervízia je pre tebou pre teba, alebo bola a je asi príležitosťou, ako prispieť k tomu, aby tá profesia kouča, mentora sa nejakým spôsobom kultivovala alebo stávala profesionálnejšou. Tak som pochopil toto, čo? Tak, tak, samozrejme. A istotne v neposlednom rade, nemám to nejaké očíslované, vždy je to náš rozvoj. Hej, keď sa učíme nové zručnosti, učíme sa zasa iným spôsobom viesť ten dialog, Mhm. ako povedzme koučovacím alebo mentorským, tak isté, že je to aj môj osobnostný rozvoj Mhm. a profesný rozvoj, to je akoby Mhm. rovnako dôležité. A zároveň ja som taký človek, že pre mňa je ten driver, ten hnací motor, keď robím niečo aj pre Mhm. ostatných a toto tak nejako zapadlo do tej vízie, Mhm. ktorú som už vtedy si tak trúfalo začala skladať pre seba. Mhm. Mhm. Hej, a teda, keby sme boli takí úplne lapidárni, a to napríklad pozerajú ľudia, ktorí nikdy nezačili supervíziu, čo je neetické, teda, ak ste ju nezažili, ale je možné, že ste takto ešte na ceste, tak čo to ty vlastne robíš?
podľa teba, čo robíš, ako by si to opísala, keď superviduješ kolegov, odborníkov z tých tvojich ako keby profesí, z koučovania, z mentorovania a možno aj z iných profesí, lebo zase ja si myslím, že supervízia je skôr ako keby metóda praxe. Samozrejme je neetické úplne robiť cez hranice a širinu marinu, ale ako keď vieš, čo superviduješ, tak môžeš pravdepodobne supervidovať aj iné profesie. Čím to je pre teba také, že čo to ty robíš, keď pracuješ ako supervízorka? Uh, Alebo možno nerobíš, možno len tak si, vieš, že to spolubytie je dôležité. Je dôležité spolubytie, ale ja som tak nejako zastanca aj tej štruktúry a toho, že vieme, čo robíme. A niekedy si tak hovorím, že neviem, či to je úplne akože biologicko a všetko správne, ale že rieka bez brehu je močiar a je to vždy riziko, keď sa snažíme len spolu Mm. byť, tak aby sme sa v tom spolubytí vlastne aj neutopili počas toho Mhm. spania. Takže rozhodne tie brehy tvorí práve nejaká tá štruktúra a nejaký ten zámer, ktorý tam sledujeme. Um, to, čo ja robím, skúsim to možno povedať vlastnými slovami a to je, ja rada pracujem s takouto láskavou pevnosťou a v supervízii je na to práve krásny priestor, pretože keď niekde je priestor na podporenie, tak ho treba využiť. Ako treba to do Mhm. tej supervízie priniesť. Keď je niekde priestor na to, že môžem poskytnúť nejakú malú časť rozvoja, opäť Mhm. nezamieňajme si to, že zmením sedenie na polhodinovú prednášku, ale že môžem priniesť trochu rozvoja, tak aby to Mhm. bolo užitočné pre prácu toho môjho kolegu, tak to prinesiem a to je tá nejaká tá láskavá pevnosť a láskavá pevnosť aj v tom, že um, pre mňa osobne téma etiky a etické práce s klientom, či už sme coachi, či už sme manažeri, Mhm. alebo či už sme podnikatelia, je opäť taká veľmi srdcová a snažím sa to v takom dobrom slova zmysle nakaziť aj svojich supervidovaných, aby boli viac vnímaví na to, že kde môžu byť tie etické dilemy akoby súčasťou tej ich práce. A, a to, čo sa snažím robiť, je veľmi vedomé vytvárať prostredie, ktoré není založené na nejakom mocenskom Mhm. preťahovaní sa, ale práve naopak, že ja som veľký fanúšik, že vzdelávanie a mne sa v supervízii spája vzdelávanie a Mhm. rozvoj, ale vzdelávanie ako v zmysle, že vedome sa snažím vytvoriť priestor na učenie. Mhm. Znamená, že nie príliš zneistiť, nie príliš zatlačiť, ale vždy takým spôsobom, alebo takou akoby intenzitou, ktorá ešte je v rámci tej kapacity na to učenie, lebo veľmi je pre mňa užitočné alebo naplňajúce to, keď to je zmysluplné vlastne pre toho kolegu, ktorého Mhm. supervidujem. Takže asi niečo v tomto zmysle. A taká moja srdcová oblasť, ktorú sa snažím ešte ďalšie okrem etiky nakaziť klientov, je, že kontraktovanie je nádherná vec a som to dohnala do toho, že je to životný štýl a snažím sa to tak nejako akoby role modelovať v tom, že je to vlastne práca v tom psychologickom bezpečí s vyjasnenými očakávaniami a vyjasneným smerovaním. Minule som počúval rozhovor dvoch transakčných analytikov, jedna analytika, jednu je analytičky a ten pán vysvetloval rôzne typy lásky, gréckej mytológie, názvami od Erosu až po všetky ostatné. Tento ma zaujíma najviac, tak preto som ho spomenul. A prepájal to vlastne s typmi kontraktu, ktoré sú v jednotlivých vzťahoch, ktoré sú Aha. láskyplné medzi ľuďmi, aj na tej psychologickej rovine, čo sa tam vlastne deje do kontraktu. Hej, Čiže dohody o spolubytí tých dvoch. hej, hej. A Hm? mňa by práve akoby v tom supervíznom kontexte, a ja viem, že si hovoril o inom kontexte, ale možno to poviem zo skúseností, čo počujem od kolegov, ktorí prichádzajú, je, že zažívajú buď supervíziu, ktorá je príliš láskavá, že vlastne sa tam tak porozprávame,
potlapkáme sa a nepredstavuje žiadnu výzvu vlastne, ale ani posun ani pre supervízora, ani pre supervidovaného. Alebo že zažívajú supervízie, ktoré sú veľmi striktné a ktoré sú až také normatívne pomaly, hej, že Mhm. toto nesmieš takto, toto by si mal Mhm. takto a že je to v podstate pre toho supervidovaného nepríjemný zážitok a nehovoríme tam vôbec o nejakom zažívaní vzťahu alebo zažívaní Mhm. pomáhajúceho vzťahu akoby zo strany toho Mhm. supervidovaného, lebo v tom momente sa ten, ktorý poskytuje pomoc, stáva tým, kto príjima tú pomoc. Hej? Čiže Mhm. že zažíva, aké to byť tým klientom. Mhm. A toto je pre mňa akoby osobne veľmi dôležité, že nech sme na akokoľvek rozdielni v tom, že či ja mám 2500 hodín a môj Mhm. supervidovaný má 100 hodín, Mhm. jednoducho stretnúť sa na tom spoločnom mieste a mať vyvážené aj to bezpečie, aj ten rozvoj, lebo je mi smutno niekedy z tých príbehov, čo počujem, že aké sú či už skúsenosti, alebo len tá povesť akoby tej Mhm. supervízie. Mhm. To môže vytvárať veľa neistoty, nebezpečia a potom ani nevyužívajú ľudia možno tú službu, ak majú takéto zážitky. Hm. Hovoríš o tom, čo robíš, keď superviduješ. Aj si to tak prepojila vlastne trochu s tými funkciami supervízie aj v tom etickom rámci dosítené celé. Rozmýšľam nad tým, že ako vlastne pracuješ. Ty si spomenula na začiatku, že si teda koučka, že si transakčná analytička, mentorka. Ako toto ovplyvňuje to, čo ty robíš? Si začala tým kontraktovaním, to je ako Mhm. asi jasné mnohým, čo poznajú práve transakčnú analýzu, že kontraktovanie vychádza z toho smeru, alebo teda aj. Mhm. Ale keby som sa spýtal na tú otázku, ako podrobnejšie alebo viac, ako Mhm. to vyzerá, Mhm. Mhm. okrem kontraktovania. Vyzerá to tak, že povedzme, že zostaňme v tom kontexte koučovania, lebo ono v podstate to, čo idem povedať, sa dá preniesť do akéhokoľvek ďalšieho kontextu. Vieš čo, vo svete je to podelené, že clinical supervision, counseling supervision, coaching supervision, ale na všetkých výcvikoch sa učí aj tak to isté. Takže to je síce milé, ale to sú niekedy aj také profesionálne hry. Hej, hej, a vždy je vlastne nad tým ten hashtag, že supervidujem to, čo viem supervidovať. Áno, áno, Proste, kde áno. mám fakt hmatateľnú skúsenosť, nie že mesiac som sa niekde ponevierala a už to idem supervidovať. Hej, Hej, áno, úplne hej. súhlasím. Ale že tak pre zjednodušenie, lebo tu sa to asi tak dobre ilustruje, že ja rovnako tú transakčnú analýzu nepácham na tých svojich supervidovaných, lebo ja si uvedomujem, že za to, že pre mňa je to môj východiskový spôsob chápania sveta a seba v tom svete a všetkého, čo sa v ňom deje, nemusí to tak byť na tej druhej strane. Mhm, Preto napríklad ja sa vždy pýtam na ten východzí rámec toho môjho supervidovaného, toho, kto je na tej mhm, druhej strane. mhm, A pozývam to, aby si to, čo ja budem hovoriť, aby sme spolu v tom reflektívnom priestore hľadali pomenovanie jeho slovami alebo jej mhm, slovami, mhm, aby to zapadlo do toho, aby to neostali slova vypovedané niekde medzi nami sa vznášajúce, ale aby to zapadlo do toho referenčného rámca na tej druhej strane. mhm, Čiže asi by som povedala, že toto je také veľmi špecifické pre moju prácu, že keď sa mi stane, že oproti sedí človek napríklad na supervíziách supervízie, kde sa pozeráme síce na supervízny proces, nie na obsah, mhm, ale aj tam je pre mňa dôležitý ten východiskový rámec na tej druhej strane. A že my sa vlastne stretáme niekde na pol ceste, že ja ponúknem niečo svojim jazykom a pozvem supervidovaného, aby si to napríklad do svojho PCA jazyka alebo do jazyka gestaltu preložil a aby to tam dokliklo. Hej? Že mhm, myslím si, že taká tá vedomá moja snaha o to, aby to, čo hovorím, bolo aj porozumené, mhm, akoby v tom referenčnom rámci toho supervidovaného, je asi také dosť typické pre moju prácu. mhm. To znie ako, že aj vlastne tým pádom môžeš podporovať tú autonómiu supervidovaných viac, keď to je cez ich jazyk, cez ich referenčný rámec. Ja to tak mám aj napríklad na výcviku, že posledná vec, ktorú by som chcela vytvárať ako absolventov našich výcvikov, sú kouči, ktorí koučujú rovnakým spôsobom. Taký tí Mhm, copy-pastovaní kouči, kde v podstate mhm, vieš predvídať, aká príde ďalšia otázka. mhm, mhm, A
To A sa veľmi, dá predvídať, aká príde ďalšia otázka, lebo ja mám pocit, že otázky by mali vychádzať z toho, čo sa v danom momente deje, ale no. áno, no, máme zhodu. Máme absolútnu zhodu. Avšak, Dobre, poďme uh, ďalej. uh, keď tak hovorím o tých svojich hodnotách v tom vzdelávaní a v tej supervízii, tak tak, ako sa snažím, aby každý coach odchádzal, alebo aj mentor z našich výcvikov s tým, že je si vedomý takéto, že kým som ja, aké možno hodnoty, prístupy, smery, čo ma ovplyvňuje, čo prinášam do tej práce, tak nejak toto isté prinášam do tej supervízie, že aby som tiež nechcela, aby ľudia, ktorí vlastne, keby sa pomyselne niekde stretli, hej, že si zoberme, že pár tým mojich supervidovaných, Mhm. čo je úplne akože konštrukt absolútny, a že si tak budú hovoriť, že áno, tak vy ste robili guličky, aj ty toto poznáš, ten rodič dospelý, áno, áno, hej, že vlastne zistia, že každá to sedenie je vlastne rovnaké a s každému hovorím to isté, že to by ma veľmi mrzelo. Mhm. Pretože žiadny z tých supervidovaných nie sme rovnakí, že my v niečom robíme podobné veci, ale sme Mhm. rozdielni, sme veľmi farební vnútri, Mhm. máme rozdielne hodnoty, máme rozdielne prístupy. A, a ja si tak tú party tých supervidovaných predstavujem v tom, že každý si vlastne hovorí, že čo si zobral z tej supervízie, ale cez ten svoj referenčný rámec. Hej? Že Mhm. cez tie svoje slova, cez tie svoje významy a, a toto si tak nejak želám a dúfam, že sa mi to darí naplňať v tej Jasné. mojej A práci. to znie veľmi zmysluplne, že vlastne podporovať tú jedinečnosť. Tak. Čiže nielen tú autonómiu, že ja sa rozhodujem, kým a aký som a čím sa obohacujem, ale aj, že som vlastne jedinečný a svojský vlastný. Lebo v tom, vieš, že si potom predstav, že toto si ten supervidovaný odniesie, takýto zážitok alebo takéto vnímanie seba do svojej práce s klientom. Mhm. Hej, hej, hej. Hej. No To vie para... preniesť. Hej. Mhm. A aké, spáva slovo rámec, aj u tých druhých, keď ty superviduješ, tak aby sme neboli takí, že našou hantýrkou hovoriť o rámci, ale cez čo vlastne, cez aké modely, prístupy, východiska, teórie vlastne superviduješ, keď to poviem jedno, že možno nie cez ne, ale z využití. Takže Mm. čo ty používaš ako taký, aby si sa nevyviala z tých brehov? Mm. Uh, Okrem toho, čo si už doteraz rozprávala. A to je kontraktovanie, možno naozaj ako keby tá práca s nejakými funkciami supervízie, čo si spomenula. mm. Čo ešte používaš? Modely, teórie, čokoľvek. Ja asi úplne prvú vec, ktorú okrem toho, že sa porozprávame na začiatku o tom, čomu môj supervidovaný verí v koučovaní napríklad, alebo v Mhm. mentorovaní, alebo v tom, čomu sa venuje, uh, tak si určite tak vnútorne, akoby takým vnútorným zrákom pozerám, že kde sa nachádza v rámci nejakého svojho rozvoja. My to poznáme ako rozvojové fázy. Ja by som povedala, že to je pre mňa jedna z tých kľúčových mm, s ktorými na pozadí pracujem. A nejde o to, že keď mám 10 rokov skúsenosti, tak som automaticky na nejakých vyšších rozvojových štádiách, ale pozerám na to, že, alebo skôr počúvam, že keď položím otázku, ktorá smeruje napríklad na reflexiu prežívania, Mhm. ako sa cítiš, keď kladieš tú otázku, napríklad v tom svojom koučovacom sedení s klientom, a dostanem odpoveď, ktorá je buď učebnicová, normálne som v nastavení, vyladení na klienta, normálne tam, ako som, alebo dostanem odpoveď, ktorá je taká, že neviem. No, oni sú vlastne v niečom rovnaké. Tak, Zvláštny jazyk, nerozumiem mu. hej, Hej. tak viem, že tu potrebujem pribrzdiť a nebudem zoskosňovať svojho klienta tým, že sa Ďalšími otázkami. hej, Hej. týmto smerom, ale jednoducho prídem na tých schodíkoch. Mhm. Tam a nejde o to, či zídem alebo idem hore alebo dole, to vôbec nie je téma, ale idem na to miesto. Mhm. Kľudne si to predstavme ako lúku, lebo tam fakt Mhm. nie je o to, že hore dole.
Ale Mhm. prídem na to miesto, kde sa vieme stretnúť. Že toto je pre mňa prvý východiskový bod alebo Mhm. oblasť, na ktorú sa zameriavam. A podľa toho, že kde sa na tej lúke stretávame, um, postupne prinášam aj tie ďalšie, napríklad paralelný proces vieš priniesť relatívne skôr, hej, že Mhm. už keď dokážeme si povedať, že keď kladiem tú otázku, cítim toto a toto, že dokážeme sa dostať do toho prežívania Mhm. klienta, tak Mhm. vtedy viem, že OK, môžem priniesť zasa kúsok z toho niečoho, čo sa deje medzi nami, tu a Mhm. teraz. Mhm. A to je tá pozvánka k tomu skúmaniu toho paralelného procesu, že či sa náhodou to isté nedeje aj Mhm. s klientom. A, a až potom neskôr pridávam vlastne niektoré oká, tie relevantné, napríklad zo 7-okého modelu. Mhm. Um, a to ale naozaj až vtedy, keď vidím, že to dosadne, že to nebude zúskostňovať alebo zneisťovať. Lebo Mhm. poslednú vec, čo by som chcela zažiť, vlastne, že by môj supervidovaný odišiel, akoby, že sa cíti nekompetentný, že kokos, toto som si nikdy neuvedomila, mal som si a teraz som to vlastne dostal na tanieri a vlastne neviem robiť svoju robotu. Lebo Mhm. my sa bavíme o tom, že dokážem rozširovať svoje vnímanie počas Mhm. mojej práce s klientom. To je Mhm. jeden z tých výstupov alebo dopadov efektov supervízie. Mhm. Čiže Mhm. že je to v istom bode je normálne, že na to neviem odpovedať. Mhm. A čím viac dokážem reflektovať na seba a vnímať seba a rozširovať si to vnímanie, tak zrazu na to viem odpovedať. A zrazu tam vidím úplne iné veci alebo Mhm. nové veci, ktoré som predtým nevidel. Takže za mňa, aby sa ten proces neuvrýchlil. Aby Mhm. nespôsobil to, že sa mi ten klient, ten supervidovaný cíti nekompetentný. Lebo toto potom považujem, že to by nebol dobrý záver supervízie. Mhm. Mhm. Čiže vlastne zmocniť ho je dôležité, čo znamená na tom mieste byť na tej lúke, kde je v danom momente on a Mhm. všímať si vlastne aj, čo sa deje medzi vami a aj, čo sa deje v tom príbehu, o ktorom on rozpráva. To by tak opisuješ trochu, kľudne aj cez tie oká. Rozmýšľam nad tými vývinovými modelmi, že vlastne ja keď učím vývinové modely v supervízii, tak veľmi trefne si povedala, že môžeš mať aj starého mazáka a v nejakom aspekte práce môže byť vlastne elevom, napriek tomu, že má 10 rokov práce a v tej psychoterapii je to vyslovene tak, akože tie vývinové modely tak podelené, že evaluujeme postupne, že kde sa týka, alebo kde sa pohybuje, čo sa týka schopnosti diagnostikovať, konceptualizovať prípad, schopnosti používať intervencie, ja neviem, pracovať eticky a že tí ľudia môžu byť v rôznych tých oblastiach tej profesionality na úplne rôznych úrovniach vývinu. A rozmýšľam, že aké máš skúsenosti s koučovaním, lebo ja moc nesupervizujem koučov, tak Mhm. to by bola ďalšia otázka, že či to je, že sme všetci supervízori koučov, lebo však ten výcvik sme v 2017 mali, ale nepočujem o supervíziách koučov veľa, ale ešte povedz najprv k tým vývinovým modelom, ak ti k tomu Mhm. niečo napadá, Mhm. Mám, že mám ako to to je v tak, koučovaní s tými rôznymi aspektmi toho vývinu. mám to tak, až v koučovaní je to špecifické v tom, že na málo ktorých výcvikoch zažívame ako frekventanti výcvikov supervíziu, koučovacích výcvikov. Mhm. A zažívame vlastne pozvánku do reflektívnej praxe. Určite nie v kontexte ICF. A ja mám sama výcvik akreditovaný aj v ICF, takže Mhm. uh, nemyslím tým akoby nič zlé, ale Hej. voči ICF, ale chýba tam to pozývanie do tej reflektívnej praxe koučov. Mhm. Naopak, keď ideš smerom k MCC, ich proces akoby rozvoja koučov je hodne založený na tej reflektívnej praxi. Mhm. Aj súčasťou samotnej akreditácie je, že veľa reflektuješ na to, ako pracuješ s klientom. Mhm. A v tomto vnímam akoby ten rozdiel, že ja mám taký sen, že keby sa tieto dva prístupy spojili, tak Dobrá asociácia by tých vznikla, hej? asociácií, tak akože ideálny svet.
Lebo na výcvikoch sa väčšinou učíme byť zameraní na ten výkon. Ako kladiem otázky, de facto menej na klienta a už skoro vôbec nie na ten svoj vnútorný proces. Mhm. Čiže zažiť si výcvik, v ktorom supervízia je integrálnou časťou výcviku alebo súčasťou, je skvelý začiatok do koučovacej cesty, Mhm. pretože potom vlastne relatívne rýchlo vieš, aj keď si vlastne nový v tom koučovaní, ale relatívne rýchlo vieš veľa benefitovať zo supervízie, lebo vieš, alebo Mhm. viac benefitovať zo supervízie, lebo vieš reflektovať What's a aj na goal? seba, hej? Že vieš si povedať, že áno, Mhm. niekedy Áno, sa od že klienta nie je to odpája. rozhovor o kompetenciách Áno, kouča technických alebo disputa na správnosti nahrávky, ale áno. vlastne metóda reflexie. Áno. A tým pádom, že niekedy skutočne, že aj keď sme 7, 8, 10 rokov kouči, ale nebol som zvyknutý reflektovať svoju prax, tak ja potrebujem začínať s tým, že nebudem páchať to reflektovanie Mhm. vlastne na tom Mhm. svojom supervidovanom, lebo opäť sa stane to, o čom som hovorila. Zúskostníš a znekompetentníš toho Mhm. človeka a to nie je dobrá vizitka Mhm. supervízora a nie je to Mhm. dobrý výsledok supervízie. Čiže je to hodne na začiatku v koučovaní o takom budovaní toho, aby si zvýšil uvedomenie samotný coach tou reflexiou, o čo sa opiera, čo si spomenula, na čom stavá, čo si spomenula a vlastne sám uh, aj potom rozširuje tie rôzne pohľady na to, čo koučovanie je a ktoré aspekty koučovania vlastne na akom stupni vývinu sú. Tak Tak. som to A pochopil. ono vlastne dá sa oprieť aj o tú Clutterbackovú prácu a Clutterback teda je známy vo svete koučovania Mhm. a jeho 7 dialogov je úplne základná reflex, aj seba reflektívna Hej, hej, akoby prax a v tom hej. momente, ako si ja ako coach dokážem zodpovedať napríklad na takú jednoduchú otázku, že ktorú otázku som sa chcel spýtať a nespýtal som sa, ako náhle tam nepočujem Mhm. vnútornú odpoveď žiadnu, taká nie, to sa mne nestáva v Hej. počúvaní, ale ako náhle poviem, že tam, to je zaujímavé. Boli tam také momenty, tak vtedy viem, že už dokážem reflektovať na svoju OK, prácu. OK, OK, OK. Vidíš, to je veľmi zaujímavé, že ten Clutterbuckov model, vlastne tie rozhovory pred stretnutím jedného, druhého, počas stretnutia jedného, druhého, a po stretnutí jednoho, druhého a ten priamy samotný rozhovor. A, Mm. to je veľmi zaujímavý koncept, podľa mňa. Taký veľmi ako keby transteoretický, že netreba byť veľmi sofistikovaný a zároveň ale je dostatočne zrozumiteľný a aj hlboký pre podporu reflexie. To je dobrý Hej. nástroj. Nájdite si to, ak to pozeráte. A, E, a vlastne on nám prináša, ja mám to takú skúsenosť so supervíziou a aj keď ja sama som v supervízii, tak ono nám to prináša taký ten pocit, že fú, že je to normálne, hej, že nemusím sa skrývať, že, lebo áno, je normálne, že niekedy sa nespýtam to, čo by som sa možno že chcela spýtať, ale mám obavu z toho, aký to bude mať dopad na proces, na mňa, na klienta, tak sa spýtam nejakú zástupnú otázku. Alebo je normálne, že na niektorých klientov sú momenty, kedy sa možno odpojím, lebo je normálne, že aj vo mne ako v koučovi sa niečo deje. Alebo naopak sa príliš zapojím, lebo opäť je normálne, a že vlastne ono potom ten pocit takého, že wow, že vlastne ja môžem byť človek so svojím plným prežívaním v tom koučovaní, ktoré mám samozrejme zregulované, zvedomené, aby mi nevstupovalo do toho procesu, ale že nemusím byť, ako niekedy na tých takých rýchlo výcvikoch je, že ty proste musíš byť v tom hyper, super nastavení, príjmajúci, taký, hen taký, ale že to sa nedá, človečina sa nedá vypnúť a práve, že o to viac, keď ju preciťujem, o to viac sa to moje koučovanie stáva ľudskejšie, zmysluplnejšie pre klienta, tak tento zážitok, keď si človek dovolí v tej supervízii, tak výrazne sa mu zmení akoby tá prax s tým klientom. Aj sme v tej vzťahovosti, zdá sa. No, to je také Či už k sebe, alebo pre k mňa, tým. hej, hej, pre mňa kľúčová časť práce, hej. Hej.
Hej. Nedá sa to vzťahovosť proste vypnúť. Ja neviem vstúpiť do nejakého brnenia, ktoré sebe obnáša, že som pozitívna, príjmajúca, nič ma nerozladí, hej. Hej, A to je veľmi umelý konštrukt. hej, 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 hej. A keď sa vrátim k tej otázke, že, čím to je, že a tak možno je to náš, alebo môj predsudok, ty si v tej komunite možno ešte viac ako ja. A ako to je vlastne s tým, s tou supervíziou tej našej koučovaco-mentorskej komunite? Spomenulo sa obe organizácie, viem, že ICF má povinné supervízie pri tímovom koučovaní, IMCC má povinné supervízie v sebe zahrnutú ako asociácia, alebo teda povinnosť, možno etickú nejakú. Ako to ty vnímaš tu na Slovensku, alebo v Čechách, lebo robíš aj v Čechách? Vy to máte ako súčasť výcviku, chápem? Super. Áno, my to samozrejme máme, ale zmenil sa v ICF aj ohľadom individuálneho koučovania, že budeš si aj supervíziu zarátať do nejakého Mhm. množstva v rámci tých, keď sa recertifikuješ. ICF má vlastne, áno, kompetencie pre supervíziu. Minulý rok vyšli také To aký vyšlo minulý rok, áno, vlastne, ktoré už aj si skutočne, že trošku zaostávalo v tom, že nemalo pomenované akoby tie Mhm. supervízne kompetencie a s tým, ako ich pomenovali, tak vlastne stala sa súčasťou aj toho, že keď si Mhm. obnovujete ten certifikát, tak dajú sa uplatniť aj nejaké hodiny zo supervízie, čím sa teda aj Super. snaží podporovať tú supervíziu, ale stále je viac odporúčaná, ako keby mala byť povinná. Lebo zatiaľ, keď je niečo povinné, tak to aj asi do veľkej miery Je to rozrušiť. sa tu teraz rozprávame, hej, že ten efekt alebo element tej dobrovoľnosti je strašne dôležitý. No, moja skúsenosť je možno trošku iná ako iných kolegov z výcviku, lebo ja supervidujem. Mhm. Je pravda, že mám veľmi stabilných klientov na supervíziu, ktorí chodia už roky a Mhm. mnohí z nich sú možno v mojich očiach majstri svojho remesla, napríklad tímového koučovania, veľa supervidujem tímové koučovanie a, a títo ľudia chodia, že veľmi by som si želala, aby sa v našich radoch tých klientov supervíznych začali objavovať, že úplne začínajúci kouči. Lebo Mhm. oni z toho vedia benefitovať, že veľmi rýchlo dokážu získať presne tie pocity v tom koučovaní, ktoré im chýbajú na začiatku. A to je to, že viem, čo robím, viem, Mhm. že to robím dobre, viem, že to dokážem a viem, že som na ceste, že sa proste rozvíjam. Čiže chodia ku mne takí tí starí, dobrí, známi profesionáli, Mhm. čo je Hej, hej, veľmi je fajn. to dôležitý vzťah vlastne a asi aj Hej, dlhotrvajúci so svojimi špecifikami. hej. Ja hovorím, že je to veľmi fajn. Ja sama chodím do supervízie, každý mesiac som v supervízii. Hej, Dokonca niekedy aj dvakrát, takže že hej. tam sme zladení s kolegami profesionálmi, len hovorím o tom wish, hej, želaní a nemusí to byť v mojej supervízii, ale že medzi kolegami, supervízormi, že by sme sa častejšie rozprávali o tom, že úplne začínajúci kouči prichádzajú do Mhm. supervízie, lebo Mhm. tam teda tiež to je veľmi na mieste. Mhm. Čiže vlastne všímaš si, že toto by mohlo byť taký booster toho hnutia supervízneho medzi coachmi. Tak, bolo by to super. Ja beriem každú Mhm. šancu spropagovať supervíziu a ešte raz spropagovať supervíziu ako Mhm. takú. Je tu viacero veľmi kvalitných supervízorov, na ktorých sa dá obrátiť Mhm. a jednoducho ja si už neviem predstaviť svoj život profesný bez supervízie. Takže, Mm. No dobre, dobre, keby sme boli veľmi praktickí. dobre. Vidíš nejakú koreláciu medzi supervíziou koučovania a zmenou v koučovaní alebo efektivitou koučovania? Sú k tomu nejaké štúdie na Slovensku žiadne, ale
či vlastne ako keby vidíš aj taký ten praktický význam, okrem toho individuálneho, že vlastne zvyšuje uvedomenie a prehlbuje reflexiu. To som Hmm. pochopil z toho nášho rozhovoru teraz. Či je niečo, čo ty vieš, že to môže mať efekt, alebo aspoň cez seba, ak to nie je nejaké. Mhm. Um, ja môžem povedať, akú mám skúsenosť, lebo nepoznám žiadny výskum v našich končinách, Mhm. ktorý by bol relevantný a možno, že je to taký dobrý. No ja poznám Rádkym výskum so Sandrou, čo Áno, robili áno, na... ten poznám aj ja, ktorý teda záverom je, že keď sme v supervízii, tak vlastne z toho do značnej miery benefituje tá naša prax a tí naši klienti. Hej. A ja by Ale som... to bol globálny výskum, že to nebolo československé. Mne sa zdalo, že to bolo globálne, neviem teraz za kolegyňu hovoriť, za kolegyne. On bol globálny v tom zmysle, že Sandra vlastne je v UK a Radka je v Áno, Čechách, čiže vlastne ono rozhodne to áno. nie je len lokálny výskum. Veľká časť tej vzorky bola z UK. No mne sa toto zdá, že, lebo bola taká moc optimistická, keď som videl na môj vkus, ako poznávam, Uh, alebo áno, všímam áno, si ja musím realitu. povedať, že veľká časť mojich supervíznych klientov je práve z UK, že OK. to tam, ale stále, Chápem. tam je paradoxne tá časť práve aj z tých začínajúcich koučov, tak ktorá mi tu na Jasne, Slovensku chýba. jasne. A, a je to určite z rôznych dôvodov. Už len z toho dôvodu, že zatiaľ my tu o supervízii Mm, začíname rozprávať v podstate. mm, Ale to, čo ja si všímam, čo by som asi vyzdvihla ako taký benefit, je, že veľa ľudí v tých prvých rokoch, keď začínajú koučovať, si nie sú istí svojou prácou. mm. Veľakrát to nadšenie po výcviku a ten fakt, že som koučoval kolegov z výcviku, kedy to vlastne vždy šlo veľmi hladko, sa To bolo výborné. stretne akoby s tou realitou. A teraz ja skutočne nehovorím nič o výcvikoch, hovorím o akoby všeobecnej skúsenosti, ktorá je často spomínaná v supervíziách alebo v mentoringoch, keď mám, alebo na takých tých peer Áno, nových stretnutiach a ktorá mi príde veľmi prirodzená. Je, áno. že áno, zrazu vyjdem z tej bubliny, kde všetci hovoríme tým istým jazykom a ovládame tie isté, neviem, techniky a modely a čo sa učíme na výcvikoch a zrazu to nefunguje. Alebo Mm, zrazu cítim, že sedí oproti mne cudzí človek a ja mm, vo mne sa rozbehnú všetky tie procesy, ktoré mm, už to brnenie neudrží, že si mm, pozitívny a že začnem v tom byť človek. A tá mm, supervízia vie nám veľmi rýchlo spevniť tie nohy mm, a dodať istotu do tej práce, že odchádzate alebo tak si zvedomujete, že dobre začínam mm, a zároveň to robím dobre mm, a zároveň rastiem. mm, A zároveň týmto som si istý, že viem ponúknuť a každou supervíziou k tomu pridávate vlastne niečo nové. mm, A myslím si, že tá istota tej práce sa potom prejavuje aj v tom, akým spôsobom sa prezentujeme vlastne v rámci toho mm. koučovacieho trhu. Hej, čiže tak potom to má spätne dopad, ak to benefitujú z toho tí coachi, mentori, coachky, mentorky, aj na vlastne ďalšiu takú ukotvenie, upevnenie tej zmysluplnosti, tej supervízie, že je to také cirkulárne, že to není rekurzívne, teda som sa povedal, že to je vlastne vzájomne sa podmienujúce. Tak. Ale Mhm. potom si počujem sa viackrát, neviem prečo. Ja ťa počujem raz. OK, skúsim hovoriť. Potom akoby tí kolegovia, ktorí sme už možno stredne skúsení alebo vysoko skúsení, oni zase majú iné formy benefitu zo Mhm. supervízie. A to je práve to učenie a rozvoj jeden na jedného. Že je relatívne málo rozvojových programov pre skúsených koučov, Mhm. kde ešte vieš načerpať proste niečo pre svoju prax. A opäť to je No supervízia. tak my jeden robíme, no ale poď mi ďalej. No jasne, a ja chystám, ako samozrejme. Myslím to všeobecne, že aj tá a vo formáte skupinovej supervízie, napríklad to Mhm. vie byť vlastne veľmi pekná forma zasa rozvoja tých stredne a viac Mhm. skúsených kolegov. Čiže
len som Mhm. samozrejme okrem programov, ktoré na trhu sú a my Ja, ja, fungujeme, hej, ja, že je chápem. to ďalšia forma akoby toho Chápem. A je to efektívne. Mne sa páči aj tá metafora toho, často to spomínam o tých slepých miestach alebo o tých hluchých miestach, čo nepočujeme v tej práci alebo čo neoslovujeme v tej práci, že to tiež môže pri tých skúsených koučov, mentorov byť veľmi užitočné pozrieť sa na svoje nevedomé procesy. Že to supervízia naozaj a zvyšuje to uvedomenie aj tým pohľadom na to, čo nie je dostupné vedomiu. A hej. pritom tam je v tých našich stretnutiach. Hej. A ono napríklad tá supervízia už tých stredne a viacej skúsených kolegov vlastne poskytuje taký priestor, že povedzme, že viem kontraktovať. Hej, ale Mhm. stále kontraktujem nejako tak, že kontrakt si musím ustražiť v prvých 10 minútach sedenia, že ho tam proste Mhm. musím obchať, aby som Mhm. mohla ísť pracovať. Hej. Mhm. Hej. A vlastne na tomto príklade sa akoby dá ilustrovať to, že ten supervízny pohľad môže prinášať úplne nové perspektívy toho, ako vnímať Mhm. inak to kontraktovanie, Mhm. slobodnejšie, voľnejšie, ako ho hneď na úvod Mhm. klienta tým nevydesiť, že Mhm. od Že niečo nevie pomenovať, čo chce. hej, hej, a ja tak asertívne budem opakovať tie otázky a čudovať sa, že to nefunguje a potom si poviem, že Mhm. celé kontraktovanie vlastne nefunguje. Ale že vlastne práve cez tú priamu skúsenosť s tým klientom, ktorú donesem do supervízie, alebo s tou témou, že Silvia, to kontraktovanie, nemám to rada, nemám to rád. Mhm. Mhm. Um, Ale Poďme sa na to pozrieť a hej. je to jeden z tých, je to jeden z tých príkladov, že ako sa dá pracovať s tým, kde mám nejakú vedomosť, a že Hej. som v tej vedomej kompetencii, ale že ju vlastne posunie vďaka tej supervízii na úplne novú Presne tak. úroveň, Presne. kde sa vlastne kontraktovanie stáva spôsobom môjho premýšľania, spôsobom Áno. práce, je vpletené vlastne veľmi Do prirodzene celej tej konverzácie. do celého sedenia, presne tak, takže Mhm. a to je zas iný už typ tej práce, že už sa možno nebavíme o tom, že ako veľmi som si istý alebo neistý počas Mhm. sedenia, už sa bavíme o tom, že ako viem uchopovať Mhm. jednotlivé časti toho sedenia alebo jednotlivé časti Mhm. štruktúry toho rozhovoru. Mhm. Viac po svojom, tak viac autenticky, aby som to bol ja, hej. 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 Super, super. No, mám takú otázku možno, že čo, čo sú také tie najväčšie výzvy supervízorov v tej tvojej oblasti, ak ich nejaké vidíš, alebo lebo zbehla tá hodina skoro, už ju máme za sebou, A tak fakt? Oh. Ani som si trošku neuvedomila. sme, možno 50 minút sa rozprávame, ale teda mi to tak beží, že čo ty považuješ za také, ako keby vyslovene, že výzvy pre supervízorov, čo oni sami pre seba potrebujú prehlbovať, rozširovať, alebo s čím sú konfrontovaní a musia tomu čeliť aj zvonku, nielen znútra. Dobre by bolo sa tomu venovať, možno, ak Mhm. sme supervízori, alebo sa nimi stávame. Uh, Myslím si, že ako supervízori čelíme niekoľkým návnadám, ktoré... Jedno je to, a spomeniem znova ten kontrakt, že sa tiež snažím akoby urobiť príliš rýchlo kontrakt so svojím supervidovaným Mhm. a vlastne naražam na to, že to nefunguje. Hej, že taká akoby... že to, čo som vravela o koučovaní, viem povedať aj, že to je téma na rozvoj pre Mhm. supervízorov a prečo niekedy supervízia zvykne nefungovať. Hej? Mhm. Alebo si to ako supervízori veľmi rýchlo sa to snažíme mať za sebou a potom sa už tomu kontraktu nikdy nevrátime. Čiže toto je paradoxne téma na rozvoj aj supervízorov. Ďalšia Mhm. vec, čo vnímam, je, že niekedy sa snažíme strašne veľa zo seba dať počas toho supervízneho stretnutia, že máme tendenciu prechádzať do takého vyučovania a Mhm. strácame vlastne kontakt s tým supervidovaným, pardon, a vlastne s klientom Hej, v ďalšom slede. hej, lebo tam vždy nie. Hej, No. samozrejme. A, a, a strácame akoby že fokus je zrazu na nás a na tom, na čo všetko ja viem a tým pádom sa nám tá mocenská priehlbina vlastne veľmi, veľmi zvýrazní. Mhm. A potrebujem znova pracovať na tom vzťahovom Mhm. poli. Čím viac budeme rozprávať, tým menej môžeme byť partneri, hej.
Tak presne. A veľká ešte taká rozvojová téma podľa mňa je práca s odporom v supervízii, lebo stále sa nám stáva, a aj mne sa stane, že občas príde tak skúsmo niekto do supervízie a vlastne prináša témy, ktoré nie sú supervízne, čo je vlastne forma, že chcem tu byť, aj tu nechcem byť. Že je to taká forma ambivalencie a že naučiť sa s týmto veľmi rešpektujúco pracovať tak, aby tam vznikol ten potenciál, že neodradím toho človeka, aby chodil do supervízie, ale zároveň ho pozbudím v tom, že môžeš priniesť aj relevantnú tému, je to v poriadku. A akoby taká naozaj, že práca... Mojej kamoške sa stalo. Áno, hej. A je to taká tá práca s tým odporom v takej tej... v takej tej veľmi delikatnej, akoby sofistikovanej forme, lebo ono na povrchu tam téma je. Áno, áno. Ale Áno, áno, ale vlastne, či je naozaj o tej autenticite toho supervidovaného v tej chvíli. hej. A je to vlastne o tom, aby dokázala som ako supervizor zavnímať, že či je to len preto, že skúša terén, Mm, alebo či je to dlhodobý vzorec, že kedy už mm, potrebujem s tým začať aktívne pracovať a kedy mm. vlastne mám prijať takú tému a kedy ju mám už rovno na začiatku Kedy akoby. zvýšiť cenu? Nie, žartujem. Takže tieto asi tri oblasti vnímam a Mm, každá je iná a okrem toho asi naozaj, že si je povedať ten svoj rámec supervízora, mm, že ale do toho ty mm, pozývaš na výcviku, takže mm. ale mať to naozaj, že zvedomené, že čo si želám pre, O pre čo sa opieram? sledovaný, Áno, o čo sa áno, opieram. áno, áno, to dáva zmysel. Um, aj myslím si, že to chcem len počiarknúť tú delikátnu prácu s tým odporom, lebo on je vždy aj u tých starých mazakových odpor, on je všade odpor, len treba vedieť, ako keby si všímať a vedieť zaobchádzať s ním, čo nie je jednoduché. Teda, akože s tou reguláciou blízkosti vo vzťahu, čo je vlastne odpor, je veľmi, veľmi zaujímavé, ako nejak s tým vedieť zaobchádzať. Čo dodať na záver? Budeme končiť. Ešte mi tam, vieš čo, poslednú vec si ma inšpiroval teraz tým, čo si povedal, že niekedy je zrozumiteľnejšie hovoriť o tom boji moci, lebo to je veľmi nepopulárne slovo a prirovnanie, cez tie vlastne renky, požičiam si Mhm. z popky. Mhm. A že byť si ako supervízor vedomý toho, že ja v tom vzťahu mám ten vyšší rank. To Mhm. znamená, že potrebujem s ním zaobchádzať veľmi vedomo a Mhm. mať ten predpoklad, že ten človek s tým nižším rankom, môj Mhm. supervidovaný, Mhm. takým tým nevedomým, nevypovedaným rankom, môže mať akoby problém niečo žiadať. Hej? Áno, Lebo že my, čo sme v tom vyššom ranku, si nemusíme uvedomovať, že to môže byť náročné. A že áno, vlastne som rád, že o tom vedome, hovoríš. vedome Mocenské dynamiky, super. že vedome aj prizývať to spoluvytváranie, pozývať tú reflexiu, keď toto hovorím, čo ti beží hlavou, hej, že neustále sa akoby približovať, hej, Mhm. a pozývať do toho Partnerstvo. vzájomného vyladenia tých renkov, tak ako je to možné, hej, v dynamike toho vzťahu, že veľmi to pomáha. Mhm. Tiež to chcem počiarknúť. Veľa podobností, keď počúvam ten tvoj príbeh, ako keby o supervízii, veľa dobrého sa mi zdá v tom, čo by som ja chcel tiež počiarknúť, zdôrazniť, tak vďaka, že to rozprávaš. Ale nechcem ťa useknúť, tak ak chceš, ešte pridaj niečo, čo ťa napadá predtým, než sa rozlúčime. To už asi som vyčerpala aj ty a to svoje. Tak Uh, zase o 2 roky, alebo jak to máme hej, nastavené. zase sa rada ako takto porozprávam s tebou aj na nahrávaní a ešte A radšej. keby ste chceli aj o mentoringu, sme sa rozprávali, čo si pamätám. Áno, aj o koučovaní, aj o mentoringu. Hej. A ja ti chcem poďakovať, že vytváraš ten priestor vlastne na rozprávanie o supervízii a na stále vzbudzovanie toho povedomia, alebo ako to povedať po slovensky. Lebo toto, čo sme sa rozprávali, je relevantné nielen pre koučov a mentorov,
tímových koučov a facilitátorov a mediátorov, ale úplne kľudne z toho vedia vlastne čerpať aj kolegovia z iných pomáhajúcich profesí, Mhm. lebo ide o tú supervíziu, že fakt to má zmysel v tej Absolutne. našej práci. Absolutne. Dobre, tak dúfam, že ste si to vy, čo ste pozerali, užili, že vás to inšpirovalo a že utekáte hneď teraz volať supervízorke vašej a objednáte si termín. Tak. Alebo aj nie, uvidíte, necháme to na vás. Tak ďakujem, že ste pozerali, počúvali. Ahojte.